Možno sa teraz cítiš, ako keby si bol niekde na púšti úplne sám. Na chrbte máš mimoriadne ťažký batoh, ktorý reprezentuje bremeno, s ktorým bojuješ. Cítiš, ako ti pomaličky dochádza sila. Nachádzaš sa na ceste, na ktorej si každý jeden krok vyžaduje veľkú silu a vieru. Toto odzrkadľuje náš život. My všetci sme na tejto ceste, na ktorej nevidíme cieľ. A práve o tomto je dnešné video. Aby sme načerpali silu, o ktorej sa hovorí v Božom slove. A aby sme posilnili našu vieru v to, že náš Pán Ježiš Kristus je s nami, nech sa deje čokoľvek. A že s ním úspešne dôjdeme až do cieľa. Otvor dnes teda svoje srdce Pánovi, aby si mohol prijať jeho požehnanie, ktoré je na jeho slávu v mene Ježiša Krista. Božie slovo hovorí v 2. liste Korinťanom: Stačí ti moja milosť, lebo sila sa dokonale prejavuje v slabosti. A tak sa budem radšej chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova sila. Tento mocný verš nám ukazuje, že aj keď sme momentálne slabí, vyčerpaní a možno aj bezbranní, Božia milosť je neustále pri nás a pomôže nám prejsť si tým. Finančné problémy, choroby, duchovná slabosť, hriech, rodinné problémy. Toto je len niekoľko bremien, ktoré nás dennodenne tlačia k zemi. Veľakrát sú to práve životné bremená, ktoré nám ukazujú, ako veľmi potrebujeme vo svojom živote Boha. Biblia hovorí: Neboj sa, veď som s tebou. Neobzeraj sa, veď ja som tvoj Boh. Posilním ťa a určite ti pomôžem, veď ťa podopieram spravodlivou pravicou. Boh nám v tomto verši dáva sľub svojej prítomnosti, posilnenia a pomoci. Je len na nás, či tomu naozaj veríme. Tým, že práve teraz počúvaš Božie slovo, tak robíš dobre, lebo slovo hovorí, že teda viera je z počutia. Počutie však skrze Kristovo slovo. Božia sila nie je ako tá ľudská. Neexistuje bremeno alebo problém, ktoré by ju porazili. Musíme sa naučiť používať nie našu ľudskú silu, ale Božiu silu. To znamená mať v ňom plnú dôveru, že on nám naozaj pomôže a že jeho slovo je pravdivé. Chcem ťa dnes povzbudiť v mene Ježiša Krista, že Boh je mocný a dokonalý. On má kľúč k tomu, aby to bremeno, ktoré so sebou nosíš, bolo zhodené. Poďme sa teda pomodliť. Nebeský Otče, v mocnom mene Ježiša Krista, Pane, prosím, odpusť nám to, že ti dostatočne nedôverujeme, že sa neustále snažíme hľadať silu niekde inde a nie v tebe. Pane, bez teba sme nič. Ty si mocný a dokonalý Boh a nikto nie je ako ty. Všetka sláva patrí len tebe, Pane, v mene Ježiša Krista. Pane, prosím, pomôž nám. Posilni nás, aby sme dokázali uniesť naše bremená. A keď to ty uznáš za vhodné, tak to bremeno zhodíš a porazíš podľa tvojej vôly, môj Bože. Pane, žijeme vo svete v plnom hriechu a bezbožnosti. Pomôž nám, aby sme sa od teba neodklonili, aby naše oči, uši a všetky zmysly boli upriamené len na teba v mene Ježiša Krista. Zľutuj sa nad nami, prosím. Ďakujeme ti za všetko, Pane. V mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.